Dobré, krásne ránko, ľudia. V Slovenskom otriasa závratná kauza Fico má byt. Musím povedať, že som sa nad tým dobre zasmiala, lebo z môjho pohľadu po 20 či koľkých rokoch v politike, štvrté funkčné obdobie premiéra, práca na medzinárodnom súde, nehnevajte sa, on na ten byt už dávno môže mať. Okrem toho, nevidím zmysel toho, aby premiér Slovenska býval v dvojgarzónke v Petržalke. Ja by som povedala, že preskočme túto hlúposť, lebo Slovensko má naozaj len tento problém, ktorý ohrozil naše hospodárstvo, že Fico má byt. Takých bytov tu majú všelijakí pokutní novinári a iní ľavou zadnou nohou. Takže neodpútavajme nášho premiéra a neskracujme jeho pracovný čas takýmito závratnými kauzami, ale skúsme sa ho opýtať na iné. Povedal, že bude sa vyšetrovať COVID. Takže nás ľudí viac zaujíma, kto začne vyšetrovať, či to pôjde formou, povedzme, cez prokuratúru, normálne orgány činné v trestnom konaní, ale najdôležitejšia otázka, ktorú treba zodpovedať, ako bude riešená tá obrovská škoda, ktorá vznikla aj na hospodárstve, ale hlavne na živnostníkoch, na strednej triede a na tých našich možnostiach pracovať, žiť, zamestnávať sa navzájom lokálne. Ako obnoviť znovu tých ľudí v službách. Toto sú tie dôležité veci a to nehovorím o mnohých ďalších. Hovorím len o tých, do ktorých už Robert Fico sa vložil, aspoň zatiaľ verbálne. Ja by som trvala na tom, že toto sa ho pýtajme, na tomto trvajme a aj trváme. Táto práca nám prinesie aj výsledok. Tieto srandy, čo nás zamestnávajú s takou závratnou kauzou, že Fico má byt a on si ho dokonca kúpil. No, prepáčte, ako toto naozaj nie je to, čo spasí Slovensko a nie je to na mieste, ale je to metóda, ako nás ľudí odpútať od toho, aby sme sa venovali tomu, čo potrebujeme, čo je pre nás dôležité, čo by nám mohlo pomôcť podstatne zlepšiť naše možnosti. Takže asi tak, ľudia. No a teraz vážne, toto nie je ani o Ficovom byte, ani o tom, kto akú hlúposť povedal kedy. Je to o tom, že náš čas je drahý a náš čas musíme venovať tomu, ak sa chceme mať lepšie, ak chceme mať viac príležitostí a možností, ako zmeniť tie pravidlá, ktoré určujú náš život. A kto to má urobiť? Kto je povinný takto konať? No, naši zástupcovia a vláda, ktorá je výkonným orgánom toho. Takže sústreďme svoju pozornosť na to, aby sa veci hýbali tým našim správnym a reálnym smerom. To znamená, treba oceniť napríklad aj to, že pán Matovič ako jediný podal podnet na trestné konanie vo veci nášho úžasného primátora Vala, ktorý v Bratislave si urobil z toho súkromnú firmu. Aj s tým bude treba a hneď niečo robiť, pretože jak si mu došlo v Reckové a juchu, máme dane o 35% vyššie z nehnuteľnosti. Toto sú všetko témy, ktoré musíme my ľudia riešiť, trvať na nich. Ak to robiť nebudeme, dobre sa mať nebudeme.